No, hovorí sa, že čerešnička na záver. Ešte záver vôbec nemáme a majú tu strašne veľa čerešní. Ešte je to taká čerešňová torta. A teraz sa nám predstaví, prečo to hovorím. Klaviristka Viktória Kuprianov, ktorá získala mimoriadne úspechy nie len doma, ale aj v zahraničí. Díky, prosím ťa dopredu, nech si ťa užijú. Môžete sa prejsť. A potom ten dlhší, lebo ešte tu vymenujem všetko možné, čo si absolvovala, totiž to musím na ňu prezradiť jednu vec. Vicky je nielen veľmi snaživá, že teda je to naozaj aj ide, ale tie výsledky sa teda aj dostavili. Je prijatá na štátne konzervatórium do Bratislavy a pán učiteľ má s ňou kopec roboty, pretože tam mu dá celý zoznam takto, že tu chcem ísť na súťaž, tu chcem ísť na súťaž, tu chcem ísť na súťaž a všade nejaký iný program a pán učiteľ hľadá, cvičí s ňou, ale má to krásne výsledky. Výborne a teraz poviem, že ktoré tie úspechy boli také tie najúžasnejšie. No, vystupovala sa na rôznych akciách, áno, pre mesto Senec, pre rôzne organizácie. Ale má to takým, že zvýraznený, napísané celoslovenská klavírna súťažná prehliadka v Sládkovičove. Prvé miesto, absolútny víťaz kategórie, plus laureát celej súťaže. To sa malo kedy vidí. Na tejto súťaži si bola viackrát a bola tam dvakrát. Prvá a dvakrát, ešte okrem tohto víťazstva, si tam bola víťaz kategórie. Čiže to také trikrát. A štvrtýkrát si bola tie 4 krát, ja hovorím, nevidím toto všetko, ne? Takže 4 krát Sládkovičove a na tej štvrtýkrát sa to podarilo, že komplet celú súťaž vyhrala. Výborne. Potom máš úžasnú súťaž, ktorá je už medzinárodná, pozor, je to súťaž Amadeus v Brne. To je nie tak, že medzinárodná, to je celosvetová súťaž, pretože tam už boli umelci naozaj z celého sveta. Prvýkrát, keď si tam bola, si bola tretia. Tretie miesto, pozor, nie sú to pásmy, čiže bolo to tretie miesto, to bolo úžasný úspech, u nás ten si to ešte nikto nezískal. O rok na to si povedala, bude lepšia. A bola naozaj lepšia, takže bola prvá, získala prvé miesto a ešte aj cenu pre najlepšieho zahraničného účastníka. Prosím ťa, aký to bol pocit hrať v tých sálach úžasných v tom Brne? Bol to úplne nezabudnutelný pocit, bolo to nádherné a mám z toho krásne zažitky. Áno, ja sa nečudujem, že potom pán učiteľ to, a ja ešte chcem vyhrať, a ešte chcem ísť na nejakú súťaž. Je to proste baví, nebaví ju ani takto vyhrávať, je to áno, ale je baví hrať. A to naozaj cítiť z tej hry, že to tak úžasne ide. No a ešte nesmie zabúdať na najbližšie teda súťaže, ktoré sa chystajú. Totiž to len neprestala. Má niekoľko ocenení, ale teraz máš rozohrátku, by sa dalo povedať, jednu súťaž vo Viedni. Povedz nám jej názov. Wiener Classic. Wiener Classic, čiže tam sa hrá klasická hudba. Teda sú to skladatelia z obdobia klasicizmu Haydn, Mozart, Beethoven. Čo budeš hrať ty? Beethovena. Výborne. No a teda, aby som povedala, musela tam poslať nahrávku. Tam nepustia hocikoho hrať, áno. Na základe tej nahrávky vybrali medzi 72 alebo 76 najlepších klaviristov sveta a postúpila do druhého kola. To druhé kolo bude v júli, čiže už nebudeš síce našou žiačkou, ale stále ti budeme držať palce. Pán učiteľ tam je vyslaný ako oporný tím a teda veľmi budeme držať palce, aby si to tam vyhrala. No a ešte teda spomeniem iné súťaže, ktoré ešte teda mala na sebou. Nitrianská Lučna, to bolo prednedávno, tam bola prvá, úplne krásne zahrala. Nemali inú možnosť povedať jej prvé miesto. Potom medzinárodná súťaž v Dolnom Kubíne. Veľmi náročná súťaž, znie to tak, že v Dolnom Kubíne, čo tam môže byť medzinárodné, ale naozaj Maďari, Poliaci, Litva, neviem čo ešte všetko možné. A na tejto náročnej súťaži si získala 5. cenu. Na týchto obrovských súťažiach, pozor, nie sú len prvé 3 miesta, ale udelujú ceny až po 6. cenu. To sú tí, že top. Ty si bola teda tá 5. cena, niektorí boli neocenení, ale tá 5. cena bola úžasná. Ešte si spomínam na ďalšiu súťaž, ktorú si absolvovala, a to bola Trolmovská klávesa. To bolo veľmi ťažké prostredie, bojovné, ale si tam vybojovala čestné uznanie, to bolo krásne. Takže my si držíme palce, ja už nemôžem ani všetko povedať, čo všetko si absolvovala, lebo sme to boli do rána. Ale teda zahráš nám Chopina, Liszta, Kardoša. To bude jeden z tvojich súťažných programov a my si to spolu s tebou užijeme. Nech sa páči. Viktória Kuprianov.
bol veľmi dobrý a myslím si, že ti dovolíme zahrať aj na budúce niekedy ako hosťovi, takže nesmúť, neboj sa zahráš takýmto priestorom možno ešte niekedy. Ja len teraz mi napadla jedna vec. Ty u pána učiteľa, ty mu robíš nervy. Ty mu robíš nervy, pretože ty koľkokrát, keď slyšíš tie skladby, on mi to aj hovoril, že ty si vymyslíš taký prostoklad, ktorý je proste nenormálny, hej? My klaviristi to dobre poznáme, že proste dobrý prostoklad je základ toho, aby sa dobre hralo a ľahko. A on má vymyslí taký prostoklad, ktorý je krkolomný. A poviem, že prečo mi to miesto nejde, pán učiteľ sa tak zastaví, pozrie, že pána Jana má z toho chuti urobiť salto asi na stoličke, lebo to, ten prostoklad je úplne, že neuveriteľný. Tak potom ho rýchlo vymenia, že a pozri, a takto sa to dá, a zrazu to ide takto bravúrne ako tebe. Vidíš? Takže stačí len dobre vymenená rada od pána učiteľa, že správny prostoklad je za všetkým. Prosím ťa, povedz mi, Viki, koľko hodín cvičíš denne? Veľa. Veľa, takže ja viem, že aj 4 hodiny sú to, takže mladí chlapci, ktorí ste tu, 4 hodiny denne a môžete cvičiť ako Viki. Ale Viki má okrem tej chuti aj obrovský talent, takže sa to snúbi jedno z druhým. Gratulujeme